Zase. Zavolá ti ňaňko a ty sa hneď zdvihneš. Ale volal jak hasič, nie jak ňaňko. Viem. Joj, ale teraz tak dlho som sa načakal na toto a bum, božiar, musí prísť. To jak na schválci pána. Prepáč. A nič sa ti nestane? Veď to je nebezpečné. A Lidka, veď mám celý hasičský výcvik za sebou. No aj príručku poznám. Dokonale. Miki, ale toto je naozajstný požiar a veľký. Vyhral som hasičskú súťaž, alebo nie? Bojím sa o teba. A o tých ľudí tam sa nebojíš? Však im horia domy, maštale, stodoly. Však im musíme pomôcť. No. Ale dávaj si pozor, dobre? Budem. A hneď, jak sa vrátim, budeme pokračovať tam, kde sme prestali, dobre?